Keď som o 10:00 večer videla tento recept na Dalgona cookies zo Squid Game, okamžite som ich musela vyskúšať. Treba na nich len 2 ingrediencie a to je kryštálový cukor a soda bikarbona. Kryštálový cukor si na najnižšom plameni rozpustíte tak, aby vám v ňom neostali hrudky a pridáte do ňoho tak 3/4 lyžičky sódy bikarbony. Tu sa mi to naozaj ťažko natáčalo, ale celú túto hmotu si vylejete na potravinovú fóliu. Chvíľku musíte počkať, aby vám trošku vytuhla. Stále však musí byť mäkká a teplá, aby ste s ňou vedeli ďalej pracovať. Zoberiete si misku alebo pohár a spravíte z toho takú placku. Tuto bola ešte hrubá, tak som to ešte viac pritlačila. Zoberiete vianočnú vykrajovačku na medovníky a poriadne to tam pricapnete. Tvar si zvoľte akýkoľvek chcete, ak máte dážnik, tak môžete použiť aj to, ale mne sa páčila takáto hviezdička. Na povytuhnutí vám z toho vznikne takáto krásna kúkiska, ktorú môžete začať vykrajovať a je tu naozaj sranda, ale ide to dosť ťažko, musím povedať, že nechcela by som byť v ich koži. No a musel si to samozrejme vyskúšať aj môj manžel, ktorému to nedalo a takto to dopadlo. No. Samozrejme som ho musela imaginárne zastreliť, no a odporúčam vám skúsiť si to doma.